Vážení poslucháči, ja vás vítam u ďalšieho dielu podcastu Bez stresu. Moje meno je Slávka Betáková, som coach a terapeut. Pomáham ľuďom, aby zažívali v živote úspech a získali kontrolu nad zdravím. Dneska tu mám výnimočného hostia a tým výnimočným hostom je Zuzka. Ahoj Zuzka. Ahoj Slávka, ďakujem ti veľmi za pozvanie. Teším sa, kam nás to dnes zavedie. Ja takisto. My sme sa spolu so Zuzkou stretli na LinkedIne, dá sa povedať, že úplnou náhodou. A ako sme si spolu písali, tak sme zistili, že máme dve veľké témy spoločné. Tá jedna je, že bývame obidve v západnom Slovensku, v podstate asi 20 kilometrov od seba, čo je super. A tá druhá je, že obidve pomáhame ľuďom, ktorí za nami prichádzajú s nejakým svojím problémom, alebo trápením, alebo s nejakou zmenou, čo sa týka života. Zuzka, aby som ťa teraz poprosila. Keby si ty povedala našim poslucháčom niečo viacej o sebe, kto vlastne si, čo robíš, čomu sa venuješ a takisto s akou témou prichádzaš, o čom by si rada, aby sme sa porozprávali. Vždy je také ťažké to dať stručne, tak pokúsim sa o to opäť. Ja sa teda venujem klientom, ktorí si prechádzajú nejakou zmenou. Častokrát to opisujú ako, že rozpadol som sa na 1000 kúskov a potrebujem sa nejakým spôsobom na novo poskladať. A špecializujem sa teda na psychodynamický coaching s prístupom v transakčnej analýze, čo veľmi pomáha v komunikácii vo vzťahoch, lebo ľudia vlastne, ja mám taký claim, že od seba poznania po efektívnu komunikáciu. A to práve znamená, že človek sa má možnosť do hĺbky spoznať svoje vnútorné konflikty, vlastne to, čo ho tak prekvapilo, že čo sa to v ňom deje, tak to má možnosť poznať a následne vlastne vďaka tomu lepšie, či už sa rozprávať so sebou alebo so svojimi blízkymi, aby sa necítil ako taký mimoň. No ale často to využívajú ľudia napríklad v takých, nazvime to, bežných veciach, ako si nastaviť hranice v domácnosti, pretože napríklad aj deti stále prechádzajú nejakou transformáciou, stále sa nejako menia, takže rodičia postupne zistujú, že dnes sú tie deti úplne iné naše, ako boli možno ešte pred týždňom, tak pomocou tohto zároveň zistujú, ako sa s nimi rozprávať. A mojou takou srdcovkou je práca so snami a s imagináciami v zmenenom stave vedomia, čiže aj toto klienti si prinesú napríklad nejaký sen, ktorý sa im opakuje a my vlastne cez ten sen postupne sa dostaneme k takej tej téme, ktorú oni vo svojom živote riešia. A Zuzka, povedz mi, mňa tam veľmi zaujalo to, že chodia za tebou tí ľudia, klienti, ktorí prichádzajú sa nejakou zmenou životnou. A máš taký pocit, že to prichádza vekom alebo nejakou životnou skúsenosťou? A čo najčastejšie zažívaš a vidíš na svojich klientoch? Áno, Slavka, ja som teraz spomenula, že som nehovorila o tej téme vlastne, ktorú sme si pripravili. A to je práve taká tá zaujímavosť, že niektorí ľudia sa ako keby zmenia odrazu, nečakanie, celý ich život je hore nohami a práve to sa stane vzhľadom na nejakú situáciu alebo možno na nejakú prechodovú životnú fázu, ako to trebárs aj psychológia popisuje také tie rôzne krízové milníky v živote, kedy je pravdepodobné, že sa niečo v nás zmení a budeme prehodnocovať to, kým sme boli a kým chceme byť ďalej. No ale potom sú ľudia, ktorým sa to akoby deje permanentne, oni zväčša od svojich blízkych počúvajú, že ty stále niečo riešiš alebo sa veľmi pozoruješ, ale zároveň to tým ľuďom umožňuje možno nezažiť až takú krízovú situáciu v živote, lebo neustále nejakým spôsobom reaktualizujú to, kým sú, za koho sa považujú a čo vlastne považujú za tie svoje hodnoty. Čiže vnímam to ako také dva prúdy s tým, že nie je lepší alebo horší variant. Skrátka sú to rôzne spôsoby, ako ľudia sa postupne vyvíjajú a učia o sebe aj o živote. Keď si spomenula, že vlastne človek prechádza nejakou možno ako krízou, tak hovorí sa o kríze stredného veku, tak napríklad ku mne chodia často klientky s tým, že si prechádzajú nejakým obdobím, kedy už vlastne strácajú schopnosť počať treba z detí, takže sa dostávajú napríklad do perimenopauzy a vtedy im často prichádza vlastne to, že sa menia jednak oni osobnostne a takisto sa mení aj ten svet okolo nich, to nastavenie a ono ako tí hormóny sú neúplne vyvážené, tak častokrát práve vtedy tie ženy prichádzajú s tým, že stratili
to povedomie o tom, že kým sú, že tú svoju osobnosť ako keby nemajú. Takisto samozrejme i muži sa tam nachádzajú, aj oni si prechádzajú niečím obdobným, ale majú to trošku inak podmienené fyziologickými procesami v tele. Stretávaš sa takto i ty so svojimi klientami, že by prišli s tým, že zrazu zistia, že neviem, kým som, neviem, kto som, moja osobnosť je zrazu, nepoznávam sa, moja osobnosť je zrazu nejakým iným? Mhm. Áno, vlastne deje sa to akoby viackrát za život, že vlastne asi možno najviac to poznáme v takom tom pubertálnom alebo v dospievaní, kedy človek nevie, kým je, nie je už tým dieťaťom, nie ešte ani dospelým. Často sa s tým stretávam v rámci materstva, že to je tiež taká obrovská prechodová fáza, kedy klientky vlastne niektoré možno až tak veľmi banujú za tým, že kým boli a teraz nevedia si úplne nájsť tú svoju identitu, v ktorej by sa cítili dobre, odkedy sa stali mamami, pretože nie všetky ženy to vnímajú ako taký top point svojho života, to materstvo, takže tam veľmi veľa hľadáme taký ten prienik medzi seba, realizáciou a rodinným životom. A potom teda takéto obdobie, hej, čo sa nazýva kríza stredného veku. No ja sa s tým hlavne stretávam z ohľadu na takú akoby spirituálnu krízu, že ľudia po 40-tke niečo zažívajú, niečo, o čom sa veľmi nemajú s kým porozprávať. Či už to bolo nejak spontánne, alebo v rámci vedenej meditačnej praxe, tak zažijú nejaké také transcendentné skúsenosti a teraz ich to prekvapí, zaskočí a potrebujú to nejakým spôsobom integrovať do svojho bežného života. Slavka, a mňa by zaujímalo, že ako ty sa stretávaš s klientkami, viem, že ty sa venuješ aj tradičnej čínskej medicíne, tak možno ako aj pomáha skutočne aj tie bylinky, čaje a rôzne tieto veci. Určite. Mám na teba prakticky úplne rovnakú otázku, pretože ma zaujíma, akým spôsobom sa na to potom pozeráš ty v rámci svojej praxe. A u mňa je to o tom, že keď za mnou príde klient alebo klientka s tým, že vlastne sa začnú hľadať, že sa strácajú sami v sebe, alebo presne prešli si nejakým hlbokým zážitkom, nejaké transformácie, alebo skúsili meditáciu a zrazu sa dostali niekde mimo svoje telo a sú z toho v šoku, že čo to je, pretože to nikdy predtým nezažili, tak ja prvé, čo vytiahnem z vrecka, tak je taoistická hypnoza, ktorá je súčasťou čínskej medicíny, ale nie je u nás v podstate v našich končinách moc rozšírená. A práve tá hypnoza je krásna v tom, že človeka dostáva do toho stavu v podstate úplne rovnakého, ako keď je v meditácii. A funguje tým spôsobom, že ja človeka prevádzam nejakým príbehom metaforickým. Je to niečo, ako keby som hovorila nejakú rozprávku s podobenstvami. A ten človek sa v tom vidí a hľadá sa. A tam je krásne práve to, že on sa napojí na to svoje podvedomie, na to svoje vnútro. A to vnútro mu dá odpovede na všetky otázky, ktoré potrebuje. Je to veľmi ako zaujímavý spôsob akoby posunu v živote, ktorý je absolútne jednak bezpečný, pretože sa pohybujeme v našom vnútri, v našom bezpečnom prostredí, ale zároveň je vlastne nenásilný. Ono sa hovorí, že tá hypnoza rozfúkava veci ako jarný Vánok a dáva ich do pohybu, čo je také krásne, pretože je to také jemné, ide to z našeho vnútra a proste sa posunieme niekam. Na nič netlačíme, nie je to tou silou toho, ako nás trvá spoločnosť, učí, musíš dať teraz ten výkon a teraz sa posunúť a to musíš mať tie ciele a milníky, ako treba, keď idem do toho prostredníctvom nejakého výkonnostného coachingu. Ale toto je proste fakt také jemnúčké, lahučké a človek má pocit, ako keby sa ani nič nestalo. Odchádza vlastne z toho sedenia, väčšinou je zrelaxovaný, cíti sa veľmi dobre, pretože častokrát aj prvýkrát v živote zažil takéto napojenie sa na seba, takže je to úplne normálne, že mi klienti pláču, ale pláču skôr takou radosťou, tým uvoľnením. A zdá sa, že sa vlastne nič nestalo. Klient ide domov, vždy dostane nejakú úlohu, že by mal začať robiť nejakú jednu vec trošku inak ako doteraz. A to vlastne vytvorí ten priestor na tú zmenu, že zrazu sa niečo v tom živote zmení, niečo nepatrné, niečo maličké a ono to prichádza samé. A to je na tom krásne, že behom nejakého mesiaca, dvoch
ten človek sám dostáva rôzne odpovede na otázky niekde zo svojho vnútra, že mu to príde. Že napríklad mala som klientku, ktorej som v tej hypnoze hovorila o tom, ako prechádza dverami a vlastne prichádza do nejakej novej miestnosti, do niečoho nového. A ona potom, keď v skutočnom reálnom živote sa ocitla v situácii, kedy prechádzala dverami v dome, ktorý zdedila, tak jej prišli veľké aha momenty a zistila úplne presne, čo v živote chce robiť. A predtým tápala dlhé roky, blúdila, nevedela, kam sa vydať, čo vlastne robiť. Už mala pocit, že má veľkú časť života za sebou a čo teraz. A presne takisto ako aj v tej hypnoze, tak aj v tej realite si prešla tými dverami a zrazu, že wow, to je presne ono a presne vedela, že čo. Takže tam je to také, že popustme, nechajme tomu životu, aby sám nám ukázal cestu a tú cestu nám ukazuje takú, aby išla z našeho srdca. Že tam to nie je už o hlave, o tej logike, o tom, že čo je správne, že by sme mali robiť, ale vlastne spája sa tam ten rozum, alebo možno by som povedala, že ten rozum prichádza do toho našeho srdiečka a tam nám to dáva tie vnútorné hlasy, alebo v živote prichádzajú rôzne synchronicity, ktoré nás posunú niekam ďalej, kam máme vlastne smerovať, kde je to, čo budeme mať radi, čo nás bude nejako tešiť. Potom druhá časť je samozrejme o tých bylinkách, čajíkoch, čínskej medicíne, houbičkách a tak. A tam je to o tom, že každý človek má nejakú vnútornú nerovnováhu. V podstate ako na svete ani neexistuje 100% zdravý človek. To je také celkom zaujímavé. Pretože my žijeme v svete, kde stále sa niečo mení. Čiže je to počasie, alebo sú to nejaké naše vnútorné procesy, alebo sa narodíme s nejakou predispozíciou, kedy tá nemoc proste niekde za dverami už čaká, kedy sa oslabí imunita, aby mohla prepuknúť, alebo budeme v nejakom stresovom období. Takže vlastne táto časť čínskej medicíny vyvažuje v podstate akúkoľvek nerovnováhu, ktorá je v tom ľudskom tele. A ako náhle človek sa začne hľadať, tak tam sa tiež vnútorne niečo deje. Tá energia častokrát sa zablokuje, pretože človek nevie, čo ďalej. Tak ako je zablokovaný v tom svojom živote, že nevie, čo ďalej, tak sa zablokuje tá vnútorná energia a tým pádom môžu začať vznikať rôzne zdravotné problémy a tak tam potom dokážeme pomôcť rôznymi bylinami, ktoré majú za účel uvoľniť tú vnútornú energiu, aby mohla prúdiť. A samozrejme tam môžu byť nabalené rôzne iné disbalancie, ktoré sme si priniesli z našeho života, kedy vlastne stále vyvažujeme to zdravie, aby sme sa cítili psychicky aj fyzicky čo najlepšie, mali čo najviac energie a boli otvorení vlastne všetkým tým zmenám, aby nás nič neblokovalo. Pretože takisto ako nás blokuje akákoľvek nejaká myšlienka, na ktorej stále lpíme, ktorá sa nám točí v hlave, tak ako náhle prídeme do takéhoto módu, tak si blokujeme vnútornú energiu, častokrát si zablokujeme trávenie a s tým vznikajú rôzne zdravotné problémy. Takže ja už viem, keď mi takto príde klient, tak OK, musíme najprv pozrieť na tú psychiku, aby nič neblokovala, aby energia mohla voľne prúdiť na trávenie, aby bolo tiež priechodné, aby to všetko fungovalo super. Prostredníctvom byliniek a houbičiek sa snažíme, aby energie mohli v našom tele voľne prúdiť, takisto ako by mali prúdiť naše myšlienky a takisto ako by sme nemali lpieť na našich nejakých postojoch a na našich nejakých pravdách, tak takisto tie bylinky nám pomáhajú, aby to všetko prechádzalo a išlo ďalej. Takisto je tá hypnóza k tomu. Takže tá kombinácia v podstate je úplne najlepšia. A čo teda ty? Ako na to pozeráš z tvojich možností, z praktik, ktoré využívaš? Príde klient s tým, že možno už aj má za sebou nejaké stretnutia s nejakou pomáhajúcou profesiou, ale nestačilo mu ísť na všetko z tej hlavy. Čiže práve preto je fajn sa dostať hlbšie. A ako si aj rozprávala o tých odpovediach, ktoré prichádzajú už nie z tej hlavy, ale či už zo srdca, alebo dokonca ešte v šamanizme je to rozdelené na myšlienky, na teda uvažovanie, nápady z hlavy, zo srdca a z oblasti čriev. A vlastne v oblasti brucha prichádzajú zase taká tá akcieschopnosť. Čiže je veľmi fajn, keď ako keby si vie človek tieto svoje 3 aspekty posadiť za stôl a porozprávať sa so sebou aj z úrovne myšlienok, aj z úrovne srdca a potom aj z tej úrovne, že teda čo reálne som ochotný, pripravený urobiť. A to by ma aj zaujímalo možno, aké sú tvoje skúsenosti, lebo ja sa práve stretávam s tým, že pochopiteľne si ľudia prídu na rôzne skvelé nápady, ale potom ich častokrát tá realita zomelie. Reálne nie vždy sa dá všetko to skvelé, na čo si prídeme aplikovať v tom svojom živote, minimálne možno nie naraz. Čiže tam práve dochádza k takej tej nejakej vnútornej rade,
kedy jednotlivé tie časti sa porozprávajú navzájom a ten človek si má možnosť vedome vybrať, že OK, príjmam, že toto chcem robiť, aj keď to možno nedáva zmysel mojim blízkym alebo nejak to úplne nekorešponduje s môjim doterajším životom. Tam ma to ťaha, ale zároveň mám nejakú rodinu, mám nejakú hypotéku alebo prosto niečo. Takže si vie zvážiť, presne ako si aj ty povedala, že čo je to maličké, čo viem už teraz robiť a postupne uvidíme, kam ma to zavedie. A myslím si, že práve tieto malé kroky sú takéto zásadné, aby nevznikla taká tá bublina veľkého wow, ktorá sa nedá udržať. Ako to vnímaš ty, alebo možno aké sú tvoje skúsenosti s klientmi? Mne sa často stáva, že príde za mnou klient a povie, strašne moc by som niečo chcel, ale potom vlastne to nejakým spôsobom akoby vyšumie, presne ako hovoríš. Je tam tá rodina, je tam tá hypotéka, sú tam treba z detí, alebo ja neviem, manžel povie klientke, že to nebude dobré, do toho nechoď. A to sú také ako pre mňa veľmi ako ťažké situácie, určite aj pre toho klienta samozrejme, pretože mne je úplne jasné, že pokiaľ to nevychádza z toho srdca a pokiaľ je to od toho, že manžel mi povedal, že nemám ísť do toho podnikania, aby som strašne moc chcela, no tak ja teda nejdem, lebo on mi to povedal, tak je jasné, že tá žena nebude šťastná. A je to o tom nastavení si tých priorít, že ak ja chcem byť v živote šťastná, tak ja musím robiť to, čo ja chcem. Samozrejme by to nemalo byť sebecké, nemalo by to vychádzať z našeho ega, ale malo by to byť takéto prepojenie toho racionálna a zároveň toho, čo mám v tom srdiečku. A ono to človek na to prichádza častokrát vekom. A ja vždy len hovorím svojim klientom, že na to treba prísť skôr ako bude neskoro. Pretože keď už celý život premárnime tým, že sme robili to, čo chceli po nás všetci ostatní a ja som tam nikdy nedala kus seba, to, čo mňa baví, to, čo ja by som chcela, tak aký bude ten život? Budem šťastná? Asi moc nie. Takže je to o tej priorite toho, že či ja chcem v živote uprednostňovať všetkých ostatných a nejakým spôsobom vnútorne trpieť, alebo či uprednostním samú seba a pôjdem do toho s tým, že aspoň kúsok tam do toho vložím. Aspoň nejakým malým krôčkom, ono sa to nejak spraví. Ale častokrát vnímam to, že keď toto človek nerobí, keď ide podľa druhých, čo keď si o mne niekto niečo zlé pomyslí, alebo tuto mi hovoria, že to nebude fungovať, tak to nejdem ani ja robiť. Tak častokrát ten skutočný problém je niekde úplne inde a je to často o sebahodnote a často o sebavedomí. Takže tam zase vieme krásne si pomôcť mojou obľúbenou hypnózou, aby sa ten klient dostal do tej úrovne toho, že si váži sám seba. Ako náhle si váži sám seba, pozná tú svoju hodnotu, tak sa častokrát i vie lepšie vymedziť voči okoliu, voči ostatným ľuďom a vnie si do toho svojho života to, čo ho baví, to, čo má rád. Keď za tebou príde takto klient, ma veľmi zaujíma, ako vlastne ty postupuješ, že keď za tebou príde klient a takto má pocit toho, že by rád nejakú zmenu, ale vlastne to okolie na neho tlačí, že to nie je úplne správne. Čo mu ty poradíš, alebo akú techniku zvolíš, aby sa z toho dostala, aby si, neviem, uvedomil to, čo si uvedomiť má v tom živote? Ako mu vieš pomôcť? Ako vnímam, že to slovo poradiť iba tak odznelo, že nechcem sa hrať na slovička, aby som len pre úplnosť teda dodala pre istotu, že koučovanie nie je o radení ako takom, čiže skôr áno, sú tam na mieste možno rôzne tie techniky alebo nástroje, ktoré používam. A je ich viacero, že závisí od toho, že možno až ako veľmi je ten človek zaseknutý alebo čo presnejšie sa deje. A keď by som to tak teraz jednodušila pre nejaké také možno lepšiu predstavu, ako to prebieha, tak môžeme si to predstaviť, že taká taštička s nástrojmi a vyťahnem jeden a to je vlastne takéto psychodynamické skúmanie toho vnútorného konfliktu. Tam vlastne je dôležité si práve, aby si klient uvedomil, že čo sú tie vnútorné boje, ktoré v sebe zvádza. Možno voči čomu je lojálny a po čom túži, ale nemá tam trebárs tú lojalitu. Prípadne, ako si aj uviedla, pokiaľ ide o priority, tak prostredníctvom tých otázok a skúmania v tomto psychodynamickom charaktere má možnosť vidieť vo svojom vnútri často aj možno nejaké nevedomé tendencie, hej, že možno ani nevedel, nahováral si, že toto veľmi chce, ale v tom hlbaní zistí, že zároveň sa toho bojí, pretože
nejak podvedome počíta s tým, že by mu to prinieslo nejaké ťažkosti, ktorým nie je ochotný povedať áno. Čiže takto postupne si ten človek má možnosť, ako sa vraví, že naliať čistého vína a zistiť, že ako je to s tým, teda čo údajne chce. A je to úplne v poriadku, ako za mňa, ja teda, a ten taoizmus nám je obom veľmi blízky, ja mám teda ten wu-wei prístup, že netlačím tých ľudí do niečoho, na čo nie sú pripravení. My teda ako v rámci psychodynamického coachingu veríme, že ten klient vždy, keď má nejaký obranný mechanizmus, tak ten obranný mechanizmus má to svoje uplatnenie a ten klient má dôvod, prečo sa bráni niečomu, na čo zatiaľ nie je pripravený. A pre mňa je to úplne OK, čiže ho netlačím tam, ale skôr s ním skúmam teda to, ako to má. A na základe toho vlastne zistí, že OK, myslel som si, že toto chcem, ale buď zistím, že to vlastne nechcem, alebo že to síce chcem, ale sa toho bojím. A vlastne v rozhovoroch vždy to spolu vytvárame s klientom, čiže on si povie, že čo ďalej. Či možno chce odbúrať tie strachy, pretože si uvedomí, že naozaj si chce za tým ísť. Alebo si povie, OK, tak ja neviem, možno kým deti nejakým spôsobom dorastú, tak je pre mňa ešte fajn si odložiť tento sen. A toto napríklad je niečo, čo vnímam, že je dôležité a málokrát to odznie, najmä na sociálnych sieťach, hej, sú veľa také motivačné nakopnutia, že nečakaj na až raz. Ale môže to byť v živote určitého klienta veľmi funkčné a môže mu to veľmi pomôcť si naozaj dať nejaký deadline, že napríklad ja sa teda často stretám práve s konfliktmi rodina versus sebarealizácia. A pre ľudí to býva veľmi oslobodzujúce, keď si naozaj dajú deadline, že OK, tak do takého veku detí mi dáva zmysel, že keď si napríklad predstavím, že som už ako na dôchodku, dajme tomu, a teraz sa obzerám na ten život. Tak asi nebudem OK s tým, že som niečo zanedbala. Čo je to, čo som zanedbala? Čiže takto si ten človek vie nejakým spôsobom naozaj tie priority vyskladať a aby som to možno nejak zaramcovala, je OK si niekedy povedať, že až raz. Len je fajn si zadefinovať, že čo je tým až raz a spoznať všetky tie procesy za tým. Alebo keď nie všetky, tak minimálne tie kľúčové. No toto je tá časť psychodynamická, vyťahnem ďalší nástroj a to je vlastne tá časť transakčnej analýzy. Keď to veľmi zjednoduším, tam ide o to vlastne pozvať osobu k tomu, aby podporila svoju vedomú časť, vedomého dospelého. V transakčnej analýze rozlišujeme 3 egostavy a netýka sa to teraz, že minulosti. My obe, aj všetci, čo nás počúvajú tu a teraz, majú rodičovský, dospelý a detský egostav. Detský egostav je ten možno, čo sníva, ale nemá to úplne premyslené, že jak to zrealizuje. Ale zároveň to môže byť aj dieťa, ktoré sa práve vždy prispôsobí. No povedali mi, že to nemám robiť, tak to neurobím. Rodičovský egostav je zase ten, ktorý, veľmi to zjednoduším, ktorý môže kontrolovať, môže práve byť tým kritikom, kedy sám sebe človek hovorí, že toto ti nevidie, lebo o toto sa ani nepokúšaj, toto nie je výhodné a proste potlač svoje sny, lebo máš makať, začať zuby a ísť za tým niečím iným. A vedomý dospelý, tá časť osobnosti vlastne spája to najlepšie z rodičovského, to najlepšie z detského a to je práve ako keby možno taký ten moderátor zároveň rôznych tých hlasov, ktoré vo vnútri máme a my si to vyberieme to, čo nám najlepšie poslúži. Čiže takto postupne prostredníctvom rôznych techník, intervencií klientov pozývam k tomu, aby boli pre seba, boli v spojení s týmto svojim vedomým rozhodovacím procesom a vedeli, aké karty majú na stole a naozaj s nimi hrali hru, s ktorou budú OK. No a často si práve pomáhame tými rôznymi, či už s nami, alebo imaginatívnymi technikami, veľmi podobnými, ako si uviedla hypnozu, až na to, že skôr je to ako keby taká jungovská aktívna imaginácia, čo ja robím, že nie sú to nejaké konkrétne obrazy, ktoré by som ja ponúkala ľuďom, ale zväčša sa sami dostanú niekam, zažijú tam niečo a z toho si prinesú tie svoje odpovede. Tak zhruba stručne tak.
Mne sa veľmi dobre počúva, ako o tom hovoríš a rozmýšľala som nad tým, že či si naši diváci a poslucháči vedia predstaviť, že aké to je vlastne u teba, že keď k tebe príde klient, tak čo si láhne a zatvorí si oči a predstavuje si, alebo sa s ním rozprávaš. Ako to vlastne u teba vyzerá to konkrétne sedenie? Ja si myslím, že to veľa ľudí bude veľmi zaujímať. Alebo neviem, či vieš online. Online, tak chcem práve povedať, že veľmi neotváram dvere, že ja teda sa špecializujem na online sprevádzanie, tým, že možno to súvisí aj nejak generačne alebo zaujímavo, že ja si smejem, že som taký hikikomori coach, že online je dosť intenzívne pre mňa na to, aby to bolo efektívne, pretože naživo je to potom už príliš niekedy intenzívne, aj keď čo naživo ponúkam sú vlastne prechádzky v prírode, kde je veľmi silný moment akoby tej synchronicity, hej, že človek si prechádza nejakým svojim vnútorným procesom a teraz uvidí v tej prírode niečo, čo mu úplne nakopne práve tú fantáziu a tak ďalej, alebo mu niečím súvisí. Takže tak, buď online, alebo tieto prechádzky. No a ako to prebieha? Ono to naozaj teda môže znieť tak zvláštne, ale prebieha to niekedy úplne obyčajne a vlastne klient zvyčajne ani akoby nemá nejaký pocit, hej, že som na ňom robila nejakú transakčnú analýzu alebo niečo. Skôr práve aj to, čo je akoby za mňa taký ten kumšt, aby ten sprevádzajúci profesionál vedel všetky tie svoje psychologické, filozofické veci na pozadí použiť bez toho, že by tým zaťažoval toho klienta. Čiže áno, teraz sa o tom tak rozprávame, akože možno aj pre zaujímavosť alebo pre nejaký background, ale zvyčajne to prebieha ako úplne bežný rozhovor, čisto, ale že také bežné kladenie otázok, s akými sa ľudia stretli či už v terapii alebo na coachingu, lebo niektoré tie terapeutické smery sú dosť také koučovacie, čiže nerobím psychoanalýzu, čiže neleží na lehátku, jak sa to, alebo na gaučiku, jak sa to často práve predstavuje v rámci týchto starých škôl. No a čo sa týka tých imaginácií, ale tak tam je fakt, že tam vlastne veľakrát máme, aj klient, aj ja máme zavreté oči. Tak keď ma kontaktuje klient, tak často je to napríklad aj cez sen, že sa mu nejaký sen opakoval a prinesie ten sen, opíše, čo sa mu snívalo a častokrát stačí možno iba niekoľko minút zo sedenia na to, aby vlastne na základe tohto sna a jeho vzájomnej analýzy, čo z toho rozhovoru pomôže vlastne klientovi zistiť, že čo to znamenalo, tak si to spojí s niečím, čo prežíva vo svojom živote. Opakujúci sa sen často súvisí s nejakými opakujúcimi sa vzorcami správania, s nejakými programami, ktoré nám nejakým spôsobom na pozadí komplikujú život, sabotujú nejaké úsilie a neraz to buď si neuvedomujeme, alebo to potlačame, vravíme si, že to je dobre, no tak ten sen to prináša. Čiže takto hoci príde klient so snom, tak si má možnosť uvedomiť, že aha, že s ktorými situáciami v mojom reálnom živote to súvisí a my sa vlastne už ďalej normálne venujeme tým reálnym situáciám. Možno občas ešte si pomôže klient nejakou tou analogiou zo sna. A prebieha to možno ako aj keď to teraz, čo sme sa predtým rozprávali, mohlo znieť zvláštne, ale prebieha to ako dosť taký racionálny koučovací rozhovor, kde sa zameriavame na to vnútorné prežívanie. Čiže klient sa má možnosť spojiť s tým, čo mu dáva zmysel, aké sú jeho hodnoty, čo je vlastne to, na čo mu naozaj v tej danej téme záleží, čo je možno to, na čo je už teraz pripravený sa sústrediť a niečo s tým reálne urobiť, ten malý krôčik, čo sme sa aj predtým zhovárali. A na konci sedenia teda spravidla má aspoň niečo také drobnúčké, teda čo môže v tom svojom skutočnom bežnom živote urobiť. Pokiaľ je to spolupráca, ktorá sa práve takto začína tým opakujúcim sa snom, tak spravidla mi už o pár dní, ak nie rovno na druhý klient napíše juchu, sníval sa mi ten sen opäť s určitými zmenami a tí ľudia veľmi rýchlo sa naučia sami aspoň základ tej snovej analýzy, čiže už sám ten klient si je vedomý toho, čo sa v tom sne zmenilo a čo to znamená. A
Je to veľmi posilňujúci moment, vďaka ktorému majú ľudia taký bytostný pocit, dojem z toho, že áno, ja som sa v tej téme už posunul, už niečo mám, už niečo sa deje, aj keď to možno len postupne sa bude ukazovať v tej realite, ale už vnútorne a zrejme veľmi podobne ako aj v hypnoze, ktorej sa ty venuješ, majú akoby obrazne niečo v rukách, že áno, niečo sa už vo mne deje a bude to lepšie. Takže toto je jeden taký spôsob spolupráce, keď príde klient skrze sen, ale väčšinou alebo bežne prichádzajú s nejakými témami akože vzťahovými, komunikačnými, alebo práve taký ten balans sebarealizácia versus rodina. A niektorí klienti ku mne prichádzajú s rôznymi teda mystickými skúsenosťami alebo transcendentnými zážitkami, pretože sa veľmi nemajú s kým o tom pozhovárať a zároveň ja teda ponúkam ten spôsob spolupráce, kedy nielen, že sa vyrozprávajú z toho, čo nemajú veľmi komu povedať, ale zároveň ich pozývam k tomu, aby to integrovali do toho svojho bežného každodenného života. Čiže čo to pre nich znamená, a čo môže byť inak teraz už po tomto zážitku. A často sa stáva to, a to sa ťa spýtam, potom tiež nezabudni, prosím sa vyjadri, že či máš túto skúsenosť, že človek zažije, či už meditácia alebo spontánne nejaký úžasný zážitok a keď sa preberie, tak si vraví, že teraz už bude všetko inak, budem trpezlivý, láskavý človek, všetkých ľúbim. No a prídu deti, alebo kolegovia, alebo šéf a človek je tam, kde bol a teraz prichádza na sedenie práve s takými vnútornými výčitkami, že ja som mal tento úžasný zážitok nejakej jednoty, všeobjímajúcej lásky, porozumenia. No a vytočilo ma to, čo vždy. A potom tí ľudia majú o to horší pocit z toho, hej, že proste akoby mal som možnosť sa zlepšiť v úvodzovkách, lebo nie je lepšie, horšie, ale nevyužil som ju, hej, čiže s týmto pracujeme vlastne, ako to reálne, prakticky integrovať. Tak povedz, Slavka, aká je tvoja skúsenosť? Tiež sa ti klienti trošku tak si vyčítajú, že sa neosvietili? Tak Určite sa s tým stretávam veľmi často a stretávam sa s tým aj v prípade, že chce človek skutočne racionálne niečo v živote zmeniť. A teraz si povie, tak a od teraz budem fungovať v nejakých situáciách inak. A nepodarí sa to. A častokrát proste to človek skúsi 1, 2, 3 krát, dobre, 4. krát nepodarí sa to a potom je ten energetický prepad a proste už to nemá cenu a proste nie som dosť dobrá, aby som to dala a to proste nefunguje a tak ďalej. No a tam si treba uvedomiť to, že prečo vlastne, čo sa tam v pozadí skrýva za tým. A my máme vlastne náš mozog nejakú vývojovo mladšiu časť a vývojovo staršiu časť. A ten náš mozog spotrebováva veľké množstvo energie, najväčšie množstvo energie spotrebováva tá vývojovo mladšia časť. A mozog má hrozne rád pohodlnosť, tie také zaužívané rituály, zvyky, to, čo ide stále dokola proste, aby nad tým nemusel uvažovať, aby to išlo proste automatizovanie. Vtedy totiž to nepáli toľko energie. No a my keď celý život nejakým spôsobom fungujeme, napríklad celý život som žila v prostredí, kde sa kričalo na deti, nadávalo, proste nebolo ticho. Ja som sa to naučila, pretože som to vnímala, že to je norma, že to je tá normálna vec v rodine, teraz mám svoje deti a fungujem úplne rovnakým spôsobom, ako to bolo predtým. Tak koľko rokov sme to vlastne zažívali? 20, 30, kľudne, úplne v pohode, možno aj 40 rokov, sme žili v nejakom nastavení, v nejakej rutine, v nejakom podvenovom vzorci chovania, ktorý nám prišiel, že je úplne normálny. A zrazu mám, neviem, 35-40 rokov a poviem si, ja to chcem zmeniť. No a teraz skúšam teda, prvýkrát mi to prejde, lebo na to vedome myslím, druhýkrát sa zabudnem a idem vlastne na autopilota. Pretože ono, keď na to vedome myslím, tak to je práve to pálenie toho veľkého množstva energie, ktorú momentálne možno nemám, lebo prišla som z práce, som unavená, keď ma tam tie deti naštvali, tak hneď na nich proste idem, hej. Nabehnem a už to nevíde proste. Potom toho lutujem, prepadám sa pre energetické a hovorím si, ja to nedám, nezvládnem to, nejde mi to, ja nie som dosť a proste už všelijaké výčitky a demotivácia a nefunguje tá terapia, nefunguje hypnóza, nefungujú byliny, lebo ma to nedrží a tak ďalej. Takže tam je strašne dôležité si uvedomiť to, že my, keďže ideme na autopilota, tak na to, aby sa nejaká nová vec začlenila do našeho života, tak to chce opakovať. A je úplne normálne, že sa nám to nepodarí na prvýkrát, že na to zabudneme a
Ale ako náhle sme vedomejší a vedomejší v tom každodennom živote, tým väčšiu šancu máme, aby sme niečo zmenili. Áno, na jednej strane musíme tomu našemu telu dodávať niečo, aby sme ho hýčkali, aby malo dostatok energie, aby malo tú motiváciu vlastne na tú zmenu, na to robiť to inak. Takže častokrát je to o tom, že si pripomínam, prečo, čo sú tie dôvody, že chcem prestať kričať na tých detí napríklad, keď som si bral tento príklad. Čo je tá moja vnútorná motivácia, tak to je to jedlo častokrát pre ten náš mozog, aby sme sa navnadili na to, ale zároveň si musíme uvedomiť to, ako ten mozog proste funguje. My sme niečo ako naprogramovaní a to naše telo, naša hlava má nejaký program, v ktorom si proste rutinne ide a keď chceme nejakú zmenu vykonať, tak je úplne normálne, že sa nám to na prvýkrát nepodarí, že sa nám to 2-3 krát podarí, potom zase nie, potom zase áno, potom zase nie a tak. A že vlastne sa neobviňovať, ak sa nám niečo takéto stane. A ako náhle k tomu začneme takto ako si to zvedomovať, že to je úplne normálna vec, to nás mimochodom nikde nikto neučí. Nikto nás v škole neučil, že niečo také v živote je, takto funguje ten náš mozog a že toto sa nám môže stať. Ale keď si to už zvedomíme a žijeme s tým, že áno, je to tak o to lepšie sa nám tá zmena potom vykonáva. A keď už to 30 krát zopakujeme, tak je veľká pravdepodobnosť, že sa to stáva našou rutinou a ten mozog už na to nepotrebuje tak veľa energie a je veľká šanca, že sa nám to potom podarí aj 32., aj 33., aj 35. krát, aj 40. krát. Možno síce potom niekedy sa nám niečo stane, že nás niečo vyvedie z miery, ale my už budeme mať za sebou takú dlhú sériu tých opakovaní, že sa nám to podarilo, tak potom ten prepad do toho negatívneho, že sa nám to nedarí, je vždy menší a menší. Takže tam je to často také ako našom nejakom ako nastavení našej trpezlivosti a samozrejme potom sú to takí ľudia, ako sme napríklad my dve, pretože keď človek potrebuje práve dodať tú dávku tej energie pre tú zmenu, tej motivácie a aby tam tie prepady neboli také veľké, tak je dobré si zájsť za nejakým coachom, terapeutom, za nejakým človekom, ktorý nás z toho vie veľmi rýchlo a veľmi nejakou jednoduchou technikou dostať. Takže napríklad aj ja, ako pracujem takto s ľuďmi, ktorí si prechádzajú nejakými takýmito zmenovými obdobiami, tak hneď viem, aha, dobre, tak si spravíme takéto mentálne cvičenie, alebo takúto vizualizáciu, alebo takúto relaxáciu na uvoľnenie. Po prípade tam dáme nejaké bylinky, aby sa to uvoľnilo. Ale vieme veľmi jednoducho a efektívne pomôcť. Za to, keď ten človek je doma sám, trápi sa, za nikým si nezajde, nikoho nevyhľadá a vidí, že je to tam, nefunguje, nie som dosť, neviem to, terapia nefunguje a tak ďalej, tak sa v tom zbytočne utápa, zbytočne dlho je v takej tej demotivácii, možno, ja neviem, depresii, proste v takomto negatívnom nastavení. Pritom, keby si za niekým zašiel, tak za pár sekúnd, proste za pár minút, tak je zase v pohode, zase namotivovaný a zase je všetko OK. A Slavka, ako si hovorila o tom, že niekedy človek tak zapadne, alebo tak sa mu zníži tá energia, možno je obklopený ľuďmi, ktorí ho úplne nevedia podporiť, pretože sami si idú tie svoje automatické reakcie, osobne sa veľmi nevenujú nejakému rozvoju. Takže možno ja sa s tým stretám bežne, že sa človek ako cíti taký sám vojak v pohli vo svojej rodine, ktorá je nastavená úplne inak. A vnímam práve, že takýmto ľuďom veľmi pomáha buď si vytvárať naozaj tak strategicky a aktívne taký svoj tribe, aspoň online, nejakú komunitu ľudí, ktorí sú nastavení, takže tiež sa o niečo snažia. Alebo práve, že prídu takto raz za mesiac, alebo podľa toho, ako potrebujú, za nejakým odborníkom, za nejakou pomáhajúcou profesiou a vždy si tak akoby spomenú, hej, na ten svoj zámer, sosnú si z tej energie, vrátia sa tam, do tých svojich, do vedomia tých svojich hodnôt a tomu, čo im dáva zmysel a práve vracajú sa takí posilnení do tej svojej každodennosti, lebo je fakt, že tá atmosféra vlastne pola alebo atmosféra, v ktorej sa nachádzame, nás veľmi ovplyvňuje, či sa nám to páči alebo nie a veľakrát je to naozaj vyčerpávajúce a ja to tiež zažívam, že niektorí ľudia sú unavení z práce. No u mňa je to práve naopak, že skôr som unavená z toho rodinného života, lebo moje deti sú vo veku, kedy sa zvyknú úplne zbytočne teda hádať a vlastne zobudíme sa do toho, že oni sa už hádajú ešte v posteli. A teraz je fajn tak si spomenúť na to, že nie na Instagrame niekto si ráno zacvičí, zaleje si čajík a pozerá sa von okno a vlastne my s mužom štartujeme deň v tomto setupe. A mnoho iných ľudí štartuje deň, mnoho iných rodičov štartuje deň s tým, že tie deti sa rovno pohádajú, odmietnú niečo zjesť, niečo si obliec. A je fajn s tým práve pracovať takto individuálne, hej? Že nesnažiť sa o niečo, čo mi vlastne v tomto životnom nastavení úplne nie je dostupné, ale nachádza tam tie svoje cestičky a podporné mechanizmy.
Zuzka, mne sa veľmi dobre počúva, akým spôsobom rozprávaš a všetky tie tvoje myšlenky sú veľmi krásne, ale vzhľadom na to, že čas sa nám už naplnil, tak chcela by som sa ťa ešte spýtať na záver. Povedz našim divákom a poslucháčom nejakú poslednú tvoju myšlienku alebo niečo, čo by si im chcela odkázať. No mne napadlo to, že ľudia sa často boja priniesť alebo vôbec povedať niekomu o tom, čo vo svojom vnútri riešia. Lebo my sme možno tak zvyknutí, že to je blbosť, iní ľudia sa majú stokrát horšie, tak akože to v sebe nejako udus. A práve keďže coaching nie je psychoterapia, tak tam ani vôbec nemusíte prísť s nejakými úplne ťaživými témami, ktoré by bolo treba liečiť. A pre ľudí, pre klientov je veľmi povznášajúce a podporné, keď hoci s témou upratovania, ktorá môže vyzerať banálne, ale za tým je balíček, ktorý dochádza až k identite, k sebahodnote a mnohým veľmi hlbokým témam, tak aj s takými veľmi na oko jednoduchými témami, keď prídu a naozaj majú tú skúsenosť, že ich niekto pozorne počúva a že ich sprevádza do tých svojich hĺbok, do toho, čo im teda dáva ten zmysel, prepájajú sa s tým, na čo im záleží. A tak toto ja vnímam ako úžasnú skúsenosť, ktorú hold nemá každý, lebo v rodine je to tiež taký často gaslighting, že Nastia, čo tu ty chceš, ja sa mám stokrát horšie, ty buď ticho a buď rád, rada. Takže toto je veľmi taká, by som povedala, že korektívna skúsenosť, keď ľudia prídu do tej spolupráce a vlastne majú možnosť byť naozaj vypočutí, braní vážne a ešte si aj nájsť tie svoje nejaké riešenia alebo barličky do toho života. Krásne. Zuzka, ja ti veľmi pekne ďakujem za tvoj čas a vidíme sa, verím tomu, že ešte v nejakom pokračovaní. Čo myslíš? Ja sa budem veľmi tešiť, Slavka, ďakujem ti za pozvanie a keď budeš zase tu niekde nedaleko, tak sa ozví a veľmi rada sa s tebou stretnem aj naživo. A teda želám všetkým poslucháčom krásne dni. My to nahrávame teraz pred letom alebo už začiatkom leta, tak si užite leto a keď to počúvate niekedy inokedy, tak si užite to, čo práve zažívate. Ďakujem ti a majte sa krásne.